Čo čítaš? Ja čítam Davida Foenkisa, Naše rozchody. Vaše? Naše. A ja čítam v Guinnesse, ty kde? Ja čítam v Lombardyho chalúbke. Lombardy? Ja neviem. Lombardini. Lombardini. On má chalúbku. To taký domček na vale. A on tam je stále, aj keď už nežije, že? No. Tam má sochu. No, to je jak on je na Strečne. A je tam taká pivnica, tam budeš? Azda. A ty si tiež v pivnici? Hej. Hej. Ale v baru. Pivnica baru. Takže sa treba dobre obliecť. Ja si myslím, že to... A nie, ja sa to akože nebojím. Myslím si, že to bude v poriadku. Určite si to nerobím nejakú vedu, že teraz bu knižka. Vieš. Ako nie je to moja literatúra, vieš, ja si tam čítam Chlpatých hobitov a vlastne takéto veci, to je... Prepáč, že sa na teba pozerám, ale... ale proste... Dobrý si, dozvane, už má. Chlpatých hobitov. Ja čítam takéto knižky od polských autorov, ktorí sa volajú napríklad Jacek Dehnel. Čo môže znamenáť Dehnel? Kuchárka pricupkala dolu a dvere vtedy otvorila len tak na úzko, že cez škáru bolo nič, nebolo nič vidieť. To budú presne. Bolo, nebolo. Ja presne toto isté.